Vojna na Ukrajine je najväčší ozbrojený konflikt v Európe od druhej svetovej vojny. Milióny vojakov prešli frontom a tisíce tankov a ozbrojených vozidiel boli zničené. Odhady hovoria, že od roku 2022 utrpeli obe armády spolu 100 000 mŕtvych a viac než milióny zranených. Celkovo Rusko podľa ukrajinských údajov stratilo viac než 1 260 000 vojakov a tisíce tankov a ozbrojených vozidiel. V tomto dokumente sa pozrieme na najväčšie a najkrvavejšie bitky tejto vojny. Bitka o Kyjev. Február, apríl 2022. Keď Rusko začalo inváziou vo februári 2022, jeho hlavný cieľ bol jasný. Rýchlo obsadiť hlavné mesto Kyjev a zmeniť vládu Ukrajiny. Na sever Ukrajiny smerovalo niekoľko ruských armádnych skupín. Nasadených ruských síl bolo okolo 20 000 až 30 000 vojakov. Približne 700 až 1000 ozbrojených vozidiel. Desiatky tankov a delostreleckých systémov. Na ukrajinskej strane niekoľko mechanizovaných brigád. Teritoriálna obrana mesta, približne 15 000 až 25 000 vojakov. Ruské jednotky postupovali rýchlo, ale narazili na silný odpor. Dlhé konvoje techniky uviazli na úzkých cestách a stali sa ideálnym cieľom pre protitankové zbrane. Ukrajina používa zbrania ako Javelin, drony a delostrelstvo. Na ruskej strane bolo približne 3000 až 5000 mŕtvych vojakov, stovky zničených vozidiel a desiatky tankov. Na Ukrajine to bolo okolo 1000 až 2000 mŕtvych vojakov. Bitka o Kyjev skončila stiahnutím ruských síl zo severu krajiny. Bitka o Mariupol. Február, maj 2022. Mariupol bol strategický prístav na Azovskom mori. Ak by padol, Rusko by získalo pozemné spojenie medzi Krymom a Donbasom. Nasadených ruských síl bolo približne 20 000 až 30 000 vojakov. Tanky, obrnené transportéry, delostrelectvo. Bombardovanie z lietadiel. Na Ukrajine bolo približne 3000 až 5000 obrancov. Jednotky Azov, námornej pechoty a armády. Bojovalo sa dom po dome. Celé mestské štvrte boli zničené delostrelstvom a bombardovaním. Posledná obrana, oceliareň Azovstal. Obrovský komplex tunelov a bunkrov. Na ruskej strane bolo mŕtvych 4000 až 6000 vojakov. Na strane Ukrajiny 2000 až 3000. Pravdepodobne 10 000 obetí na strane civilistov. Mariupol sa stal jednou z najničivejších mestských bitiek modernej vojny. Russian troops did fire their weapons into the air in an attempt. Bitka o Bachmut 2022 až 2023. Bachmut bol malé mesto v Donbase, ktoré sa zmenilo na symbol extrémne krvavej vojny. Na strane ruských nasadených síl bolo okolo 60 000 až 80 000 vojakov. Veľká časť jednotiek Wegener. Na ukrajinskej strane bolo nasadených približne 20 000 až 30 000 vojakov. Delostrelectvo tu vystrelilo 100 000 granátov. Mesto sa postupne zmenilo na ruiny. Niektorí vojenskí analytici ho prirovnávajú k bitkám prvej svetovej vojny. Na ruskej strane bolo približne 20 000 až 40 000 zabitých, 10 000 zranených. Na ukrajinskej strane bolo približne 10 000 až 20 000 mŕtvych. Bitka o Bachmut patrí medzi najkrvavejšie boje 21. storočia. Bitka o Avdijivku 2023 až 2024. Avdijivka bola silne opevnené mesto blízko Donecka. Ukrajina ho držala už od roku 2014. Rusko tu nasadilo približne 40 000 až 50 000 vojakov, stovky tankov a obrnených vozidiel. Ukrajina tu nasadila približne 10 000 až 20 000 vojakov. Ruské jednotky sa pokúšali mesto obklúčiť. Do útokov sa často posielali celé kolóny tankov a obrnených transportérov. Moderná vojna tu ukázala svoju novú podobu. FPV drony, presné delostrelectvo a dronové prieskumy. Rusko podľa niektorých zdrojov stratilo okolo 16 000 vojakov a približne 300 obrnených vozidiel počas ofenzívy. Po mesiacoch bojov sa Ukrajina z mesta stiahla.
Bitky o Kiev, Mariupol, Bachmut a Avdiivku ukazujú, že aké ničivé sú moderné vojny. Tanky, zákopy a delostrelstvo sa stretli s novými technológiami, dronmi, satelitovým prieskumom a presnými raketami. Vojna na Ukrajine tak mení spôsob, akým sa budú viesť konflikty v budúcnosti.